No, jako prečo som prijal pozvanie, to je pre mňa čest, že ma pán Kraus pozval do toho programu a ja som to také troška čakal a tešil som sa a už som myslel, že ma nepozve. Lebo už som absolvoval všetky možné talk show od Jaromíra Hanzlíka cez Karla Šípa a tak ďalej a tak ďalej, tak som aj som troška čakal, aj som v kútiku duše dúfal, že ma pán Kraus pozve, tak som nesmierne rád. Nemám, ale my sme sa pred chvíľočkou rozprávali asi v tom zmysle. Ja mám totiž svoj program, takzvané talk show, one man show. Sám som na javisku, 2 hodiny. Chodím s tým na zájazdy, konkrétne na Morave som bol 87 krát už. A práve som hovoril, nie je momentálne tak fajn, pretože nemusím si dávať dokopy, opakovať v duchu celý dvojhodinový program. Ja na tom programe som na javisku sám, je to na mne. A keď mi niečo vypadne, je to blbé, vypadá to blbo. Že odrazu by som nevedel, kam ďalej, že jaká písnička príde na rada, alebo čo mám. A tak to hovorím, sa vás niečo spýtať, ja vám odpoviem. A je to bez problému. No, zaujímalo by, no zaujímalo. Ja ho sledujem vlastne od prvých programov, ktoré robil. No tak ale proste viem aj niečo, som si prečítal, aj v bulváre, aj v rôznych iných periodikách o ňom, proste kto je, kto bol, ako sa narodil, čí syn je a tak ďalej, aký viedol život, aký vedie život. No takže aj no zaujímalo. Skôr si vážim a obdivujem jeho nesmiernu pohotovosť, jeho bystrú myseľ a jeho schopnosť okamžite reagovať, lebo ako hovorím, robím podobnú prácu. Ja teraz to ako bez urážky. Ja som, keď mal pán Kraus nejaké 2-3 roky, ja som o 20 rokov starší. A ja už vtedy som robil podobný typ programu v slovenskej televízii so športovcami. A volalo sa to, čo o nich neviete, co o nich nevíte. A bol to podobný typ vlastne talk show, hoci vtedy sa to tak nemenovalo talk show, bola to beseda televízna, čiže viem pochopiť, alebo viem sa vžiť do situácie človeka, ktorý vedie, šéfuje tomu rozhovoru a musí byť v každom momente nad vecou. A on musí vlastne ovládať svojím spôsobom toho svojho partnera a musí viesť ten rozhovor tým smerom, ktorým ho chce. Viesť. Takže toto obdivujem, jeho tú úžasnú schopnosť takej okamžitej pohotovej reakcie. Aj keď niekedy si poviem, že možno by sa toto dalo tak, ako, lebo ja s ním, ja kladiem otázky s ním doma pri televízore. A sledujem jeho reakcie a niekedy sa aj poviem, čo keby si to takto povedal, ale možno, že to nesmieš povedať, možno, že vrchnosť povie, že sa to tak nehodí, alebo tak, lebo ono, ja som to zažil, ja som zažil tie roky, keď sa presne povedalo, čo, do akej miery môžeme ísť, čo môžeme povedať a čo nemôžeme povedať a čo by bolo teda nepríjemné, že? A tie moje programy sa vysielali live, lebo ja som začínal napríklad v rozhlase slovenskom ako už ako 10-ročný chlapec a neskôr som bol členom detskej rozhlasovej dramatickej družiny, potom som bol člen rozhlasového hereckého súboru, študoval som herectvo na VŠMu a robil som hlasateľa v rádiu. Takže ja som zažil tie chvíle, keď tam bola cenzúra, keď sa povedal toto áno, toto to sa nesmie a viem, že snažili sme sa to nejako obchádzať, už, ale nebolo to jednoduché. Takže, ale ja si tak niekedy myslím, že či to nefunguje naďalej aj momentálne. Nie každá strana, nie každý šéf strany je rád, keď sa o ňom hovorí aj v tom negatívnom zmysle, keď sa z neho urobí sranda, nebo tak nejak. Čiže
viem, že je možné, že šéfstvo nejaké povie, toto samozrejme nikoho neupodozrievam, tak na to pozor, o tomto by sme nemali hovoriť, lebo to sa nám nehodí do krámu. No, ale opakujem, veľmi si ho vážim a obdivujem. Už som práve povedal, no cítim sa výborne, lebo žiadna zodpovednosť na mne neleží. On nech sa pýta a ja odpoviem, alebo neodpoviem, je to na mne. Čiže horšie, keď ja som v pozícii jeho a musím ja sa pýtať a ja držať tú líniu toho rozhovoru na určitej úrovni. Ja si v podstate môžem používať, to, dúfam, že si to budem užívať a proste odpoviem, na čo chcem a ako chcem.